5, 4, Kde si více? 3, 2, Na čo to spavne? 1. And it's amazing. To si ty? Tu. Daj ho. Daj surf. Daj surf. Si ho. Poď sem hen. Aha. To si ty? Aha. Koľko starý ty okuláre si zabil. Zabil, ale Geco idú za nami. Neviem sa. Louis Vuitton, bracho. Ukáž tie tepláky. No, opasok Gucci. Čo sedíš ako Nechytal. tie... Nedal to sú lamy zastané. Poďme za ním, poď. My ideme za ním, kurva, čo? Hefuka. Naháňa ťa dozadu, pozor, Geco! Pomôžem ti, neboj sa. Čeriený už je... Teba neviem. Poď, Dexo, bacha, chrbát! Kde? Mám chrbát, aj ty? Kde ideš, starý? Čo robíš? Poď. Starý, nechápe. Starý má dobrý deň z nás. Starý, kde si? Geco. Poď môj. Popierá tvár. Ale až otočia sa k ním, a? Pozri, aha. Nagor! Pohlavica, aha. Ja som uskakal na hlave. Fúka, starý, serus. Prečo je po tebe, niekde, po mne? Čo? To sú úplne lamy. Aj, Mišo sa napil, aj do piči. Všetko lamy aj do piči, sa napojí, Geco. 9, 8, 7, 6, 5, 4, Starý, kde si starý? 2, 1. Kde si starý, hej? Na surfe. Ukáž mi tie nové hodinky, počkaj. Ukáž hodinky, poď. Ide za nami ten Koľko ti stále, hodinky. ukáž. Čo ti jebe? 500 000 eur. Také drahé. Ukáž, aha, nožík mám nový, vreckový. Kokos. Ja mám nás, dva. Jeden už. Počkaj, Doug útočí na nás. Nie, ja idem. Blikajú. Pozri aj. A čo ty svie? Ideme za tým oným. Za tým páčikom ideme. Počkaj. Mišo. Ja som Chytaj tu bastard. Nejdem za nimi, skočím do toho. Neskočím, tak idem za nimi. Hej starý, to je Michal. To je Michal. Hej, Geco.